Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, dámy a páni, v zmysle zákona o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov ako i článku 7 rokovacieho poriadku otváram 22. plánované zasadnutie Mestského zastupiteľstva Dubnica nad Váhom vo volebnom období 2022-2026. Dovolte mi, aby som vás všetkých na dnešnom zasadnutí privítal. Vítam poslancov Mestského zastupiteľstva, zamestnancov, obyvateľov mesta a vás všetkých prítomných, ktorí ste prijali pozvania a zúčastňujete sa dnešného rokovania najvyššieho orgánu mesta. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je zo 17 poslancov prítomných 9 poslancov, 8 poslanci sa ospravedlnili, niektorí sa ospravedlnili zo zdravotných dôvodov, iní z objektívnych prekážok a niektorí z osobných, rodinných a organizačných dôvodov. Informujem vás, že zápisnica 21. neplánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva Dubnica nad Váhom zo dňa 20.11.2025 bola overená, čo svojím podpisom potvrdili overovatelia zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Miladu Belákovú, za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Luciu Faltejskovú a pána poslanca Michala Múčka. Návrhovú komisiu navrhujem zložení predseda pán poslanec Libor Poruban, prvý člen pán poslanec Peter Sojčík, druhý člen pani poslankyňa Iveta Dianová. Dávam hlasovať o predloženom návrhu. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Návrhom programu ste boli oboznámení v zmysle zákona o obecnom zriadení, ako aj v zmysle nášho rokovacieho poriadku, aspoň 3 dní pred rokovaním Mestského zastupiteľstva. Prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Chce niekto z poslancov Mestského zastupiteľstva navrhnúť zmenu predloženého návrhu programu? Pán poslanec Poruban, potom pani viceprimátorka Andrea Blajsková. Nech sa páči, Libor. Omyl, aha, dobre. Dobre, nič sa nedieje, dobre. Tak nech sa páči, pani viceprimátorka. Ak by sa to opakovalo, tak budeme to riešiť, dobre? Ďakujem. Z toho dôvodu, že viacerí poslanci oznámili svoju neúčasť na zasadnutí Mestského zastupiteľstva na poslednú chvíľu a poslanecké kvórum tým pádom nie je pri materiáloch s prípadom hodným osobitného zreteľa uznášania schopné, navrhujem z programu vypustiť bod číslo 9 a upraviť číslovanie následujúcich bodov tak, aby nasledovali za sebou. Ďakujem. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu pani viceprimátorky Andrej Blajskovej. Nech sa páči, prosím, prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Keďže nikto nepredložil inú zmenu, respektíve návrh na zmenu programu dnešného rokovania, budeme ďalej pokračovať v rokovaní podľa zmeny, ktorá bola schválená. Pod tlačou číslo 1 je predložená konsolidovaná výročná správa mesta Dubnica nad Váhom za rok 2024, audit konsolidovanej účtovej závierky za rok 2024 a predkladateľom je vedúci ekonomického oddelenia Marian Michalička. Marian, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené vedenie mesta, vážení prítomní poslanci. Dovolte mi, aby som vás v stručnosti oboznámil o predloženom materiáli. Konsolidovaná výročná správa je predkladaná
V súlade s paragrafom 20 zákona číslo 431 o účtovníctve mesto ju vyhodnocuje každoročne a predkladá auditorovi na overenie. Musí byť overená auditorom do 1 roka od skončenia účtovného obdobia. V súlade s platnou legislatívou takisto mesto zostavuje konsolidovanú účtovnú závierku za rok 2024, ktorá bola takisto v zmysle paragrafu 19 zákona 431 z roku 2002 o účtovníctve, ako aj v zmysle zákona 466 2002 o auditoroch a Slovenskej komore auditorov predložená k auditu. Konsolidovaná výročná správa je hutná informácia o charakteristikách mesta, o organizačnej štruktúre mesta, činnosti jednotlivých oddelení, kontrolnej činnosti, činnosti mestskej polície, mestských organizácií a spoločností s účasťou mesta. Materiál máte predložený v prílohách. Súčasťou správy je aj správa nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky, ktorá vo svojom závere konštatuje, že na základe overenia dodržiavania povinnosti podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatuje pani auditorka, že mesto Dubnica nad Váhom konalo v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem, otváram rozpravu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do diskusie a dovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 135/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie za A konsolidovanú výročnú správu mesta Dubnice nad Váhom za rok 2024, za B správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovej uzávierky za rok 2024. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 2 je predložený návrh na vyradenie odpis zmarených investícií evidovaných na čísle účtu 042, predkladateľom pani zástupkyňa primátora, nech sa páči. Ďakujem. Predkladáme návrh na vyradenie odpis zmerených investícií, ktoré pozostávajú najmä z projektových dokumentácií a súvisiacich priamych nákladov na obstarávanie v celkovej obstarávacej cene 246 761,17 eur. Predmetné investície strátili svoju hospodársku využiteľnosť a v budúcnosti nebudú generovať ekonomický úžitok ani slúžiť verejnoprospešnému účelu, na ktorý boli pôvodne určené. Zmerané investície budú odpísané formou vytvorenia 100% opravnej položky. Vyradenie uvedených položiek nebude mať vplyv na hospodársky výsledok mesta. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, ukončujem možnosť hlásiť sa do rozpravy a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 136/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje vyradenie, respektíve odpis zmarených investícií podľa priloženého súpisu, ktoré sú evidované na účte 042 obstaranie dlhodobého nehmotného a hmotného majetku v celkovej výške 246 761,17 eur. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 3 je predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 14 roku 2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Dubnica nad Váhom, predkladateľom vedúca referátu životného prostredia pani Veronika Šamajová. Veronika, nech sa vám páči. Ďakujem za
Je to v poriadku. Ďakujem. Vážený pán primátor, poslanci a prítomní, predkladám na rokovaní Mestského zastupiteľstva návrh verejne záväzného nariadenia číslo 625, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 14/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Dubnica nad Váhom. Dôvodová správa k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 6/2025. Návrh je predložený z dôvodu potreby zefektívnenia logistiky vývozu a triedenia odpadov a v konečnom dôsledku aj z dôvodu zefektívnenia samotnej separácie odpadu v domácnostiach. V zmysle predloženého návrhu sa od 1.1.2026 zavedie na celom území mesta Dubnica nad Váhom spoločný zber triedených zložiek komunálneho odpadu, a to plastov, kovov a tetrapakových obalov. Zmenu mesto realizuje na podnet technických služieb mesta Dubnica nad Váhom. Vnímajú spoločný zber odpadu ako logisticky optimálnejší. Mesto zároveň zavádza v časti mesta Dolné Kolonky zber biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu z rodinných domov. Dôvodom tejto iniciatívy je znížiť obsah komunálneho odpadu a tým aj samotný poplatok za uloženie odpadov na skládke. Rovnako sa predloženou novelou verejne záväzného nariadenia číslo 14/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Dubnica nad Váhom pojem kompostáreň mení na pojem zberný dvor biologicky rozložiteľného odpadu. Veronika, ďakujem veľmi pekne za predloženie materiálu. Ešte informujem, že k uvedenému rokovala Komisia životného prostredia a ekológie, ktorá odporúča predložený návrh schváliť, a nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do diskusie. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 137/2025 Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom sa uznáša v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmeno G zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení na všeobecne záväzné nariadenie mesta Dubnica nad Váhom číslo 6/2025, ktorým sa mení a doplňa VSN číslo 14/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Dubnica nad Váhom zo dňa 12.12.2019 znení VSN číslo 5/2020 zo dňa 16.12.2020 a VSN číslo 10/2021 zo dňa 15.12.2021. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 4 je predložený zámer prenajať nehnuteľný majetok mesta formou obchodnej verejnej súťaže a podmienky tejto súťaže predkladateľom pani zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem. Mesto Dubnica nad Váhom v roku 2021 opätovne nadobulo do svojho vlastníctva národnú kultúrnu pamiatku Château Mignon, tzv. Záhradníkov dom, ktorý sa následne rozhodlo zrekonštruovať. Po rekonštrukcii mesto pristupuje k opätovnému vyhláseniu obchodnej verejnej súťaže na prenájom nebytových priestorov Château Mignon za účelom obnovy poskytovania kvalitných reštauračných služieb v jeho priestoroch. Táto súťaž už bola jedenkrát vyhlásená, avšak z dôvodu, že sa do nej prihlásil len jeden záujemca, bola nakoniec v súlade s podmienkami súťaže zrušená. Rozhodujúcim kritériom súťaži, rovnako ako aj v predchádzajúcej obchodnej verejnej súťaži, nebude len cena, a teda výška ponúknutého nájmu, ale aj samotný projekt, ktorý musí spĺňať všetky súťažné podmienky. Vyhodnotenie súťažných návrhov bude rovnako prebiehať v 2 kolách, pričom v každom kole ich bude hodnotiť komisia zložená z viacerých členov, pričom jej členov bude rovnako ako aj v prvej súťaži vždy aj odborník z oblasti gastronómie. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči.
Ak sa nikto nehlási do rozpravy, ukončujem možnosť hlásiť sa do rozpravy. Ja ešte možno doplním, že v tom prvom kole sme si vypočuli od potenciálnych uchádzačov nejaké výtky vo vzťahu k tým nastaveným podmienkam, takže v tomto druhom kole aj po rozprave s niektorými poslankyňami, poslancami boli upravené, zjemnené tie podmienky, takže pevne verím, že sa nám podarí nájsť zodpovedného a schopného prevádzkovateľa tohto reštauračného zariadenia, ktoré bude, pevne verím, opäť pýchou našeho mesta, tak ako tomu bolo aj v minulosti, a po tej rekonštrukcii si myslím, že tie podmienky budú ešte na vyššej úrovni. Takže ďakujem pekne každému, kto do toho nejakým spôsobom vstúpil, a odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 138/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom za A schvaľuje spôsob nájmu nehnuteľností nebytových priestorov o celkovej výmere 178,83 m štvorcových vo vlastníctve mesta Dubnica nad Váhom, Bratislavská 434/9 01841 Dubnica nad Váhom formou verejnej súťaže podľa predloženého zoznamu. A za B schvaľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh nájomnej zmluvy na prenájom nebytových priestorov v priestoroch objektu Chateau Mignon, tvoria samostatnú prílohu tohto uznesenia. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9. Návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 5 je predložená správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Dubnica nad Váhom za školský rok 2024 až 2025. Predkladateľom vedúca školského úradu oddelenia školstva Zdena Bunčáková. Nech sa páči, Zdenka. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážení prítomní, správu o výchovno-vzdelávacej činnosti škôl a školských zariadení za školský rok 2024-2025 predkladám v súlade s aktuálnou legislatívou, ktorá sa týka školstva. Správa informuje o činnosti komisí školstva, o riadení škôl z pozície zriaďovateľa, o činnosti rady školy v jednotlivých školách a školských zariadeniach a o samotnom výchovno-vzdelávacom procese v školách a v školských zariadeniach. Podkladom k vypracovaniu materiálu boli informácie a dokumenty samozrejme školského úradu, oddelenia školstva a správy škôl a školských zariadení, ktoré predložili riaditelia škôl do 31. oktobra. Predložená správa je pomerne podrobná, nebudem ju tu celú prezentovať, vyberiem iba niektoré informácie, ktoré sa týkajú škôl, školských zariadení. V školskom roku 2024-2025 bolo v základných školách otvorených 76 tried a vzdelávalo sa v nich 1663 žiakov. Z toho 6 žiakov bolo v úvodnom ročníku základnej školy, 187 žiakov prvého cyklu základnej školy, 559 žiakov prvého stupňa základnej školy a 211 žiakov druhého stupňa základnej školy. Do materských škôl nám nastúpilo 592 detí, avšak v priebehu školského roka sa počet zvýšil až na 610 detí, ale počet tried zostal zachovaný v počte 32. V základných aj materských školách sa vzdelávali deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V základnej škole ich bolo 92, v materskej škole 10. Všetky tieto deti aj žiaci mali vytvorené vhodné podmienky na vzdelávanie. V školskom roku 2024-2025 končilo základnú školu spolu 160 žiakov 9. ročníka, ktorí aktuálne pokračujú v štúdiu na stredných školách, či už 2-, 3- alebo 4-ročných. V pravidelnom testovaní deviatákov v roku 2025 najlepšie výsledky dosiahli deviatáci, teda deviatáci zo základnej školy pod Hájom. Tí sa umiestnili ďaleko nad celoslovenský priemer a všetky tie podrobné výsledky testovania sú spracované v správe, predloženom materiáli.
Školský klub detí navštevovalo spolu 620 detí, ktoré sa zúčastnili aj záujmovej činnosti v základných školách, aj v centre voľného času. Centrum voľného času ponúklo deťom 52 záujmových útvarov. Počet detí v centre sa v priebehu školského roka menil a postupne sa ustálil na počte 560 detí. V základnej umeleckej škole sa vzdelávalo spolu 624 žiakov, a to v 5 odboroch: hudobný, výtvarný, literárno-dramatický, tanečný a nový audiovizuálny. V školách, školských zariadeniach pracovalo spolu 219 pedagogických zamestnancov, vrátane pedagogických asistentov a 10 odborných zamestnancov. Z odborných zamestnancov to boli školskí špeciálni pedagógovia, sociálni pedagógovia a školskí psychológovia. V základných školách pracovali ešte aj digitálni koordinátori a zdravotník a v materských školách pomocní vychovávateľia. Spolu pracovalo v školách a školských zariadeniach 349 zamestnancov. V školskom roku 24-25 štátna školská inšpekcia vykonala kontrolu v 3 školách. V základnej škole s materskou školou pod Hájom boli vykonané hneď 2 kontroly. Predmetom prvej kontroly bol stav realizácie polytechnickej výchovy a vzdelávania v materskej škole. Jednalo sa o realizáciu projektu Technická materská škola. Podnetom druhej inšpekčnej kontroly bola sťažnosť na riaditeľku školy, ktorú podal sťažovateľ priamo na inšpekciu. V základnej škole s materskou školou Pavla Demitru sa inšpekcia zamerala na stav poskytovania bezpečia a istoty žiakom v školskom prostredí. A v základnej umeleckej škole bolo vykonané tematické zisťovanie na stav materiálno-technického a priestorového zabezpečenia a personálneho zabezpečenia vzdelávacieho procesu. Výsledky inšpekčnej kontroly daných subjektov nepreukázali závažné nedostatky a drobné nedostatky boli odstránené ešte v školskom roku 2024-25. Počas daného školského roka 24-25 aj školský úrad riešil 6 prípadov zanedbávania povinnej školskej dochádzky, 2 prípady nebezpečného vyhrážania maloletého a 2 podnety na riaditeľov škôl, ktoré však nespĺňali náležitosti sťažnosti. V školskom roku 24-25 sa uskutočnili 3 výberové konania na obsadenie miesta riaditeľa školy. A to bol v základnej škole Pavla Demitru, v materskej škole Centrum 272 a v základnej škole pod Hájom. Všetky výberové konania boli úspešné a do funkcie riaditeľov boli menovaní magister Oto Bača, magisterka Polakovičová a magisterka Fejová. V školskom roku, teda 24-25, sa školy zapojili tak ako predchádzajúce školské roky do rôznych krátkodobých aj dlhodobých projektov a aktivít, ktoré sú podrobne rozpísané v predloženom materiáli. Žiaci škôl a deti z Centra voľného času sa zúčastnili aj mnohých olympiád, súťaží, kde získali ocenenia a umiestnili sa prevažne na prvých miestach. Žiaci z Ušky sa umiestnili na prvých miestach aj v medzinárodných súťažiach a v zahraničí. Všetky základné školy, materskej školy aj základná umelecká škola mali k dispozícii priestory, ktoré sú vhodné a kvalitne vybavené na zabezpečenie výchovno-vzdelávacieho procesu. Školy spolupracovali s verejnosťou, s rodičmi, žiakov a detí, s radou rodičov, aj radou školy, a prezentovali svoju činnosť na webových sídlach. Ďakujem. Ďakujem pekne za predloženie správy. Zdenka, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do diskusie. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie 139/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení v zriaďovacej pôsobnosti mesta Dubnica nad Váhom za školský rok 2024-2025. Prezentujte sa a hlasujte.
Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 6 je predložený návrh zápisu do kroniky mesta za rok 2024. Predkladateľom je vedúca oddelenia kultúry a knižnice Zuzana Mukerová. Zuzka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán primátor, vážení členovia Mestského zastupiteľstva, vážení hostia, dovolte mi, aby som vám predložila na rokovanie návrh zápisu kroniky mesta za rok 2024. Zápis do kroniky za rok 2024 vypracoval kronikár mesta Samuel Valuch. Správa obsahuje návrh zápisu za rok 2024, deti narodené v roku 2024, občania, ktorí zomreli v roku 2024 a tiež výročnú správu mesta Dubnica nad Váhom za rok 2024. Kronika mesta Dubnica nad Váhom je miestom, kde sa rok čo rok zachytáva pamäť nášho mesta. Pravidelne do nej zapisujeme najdôležitejšie udalosti, ktoré sa v danom období v Dubnici nad Váhom odohrali, prípadne tie, ktoré s mestom úzko súvisia. Pre lepšiu prehľadnosť sú tieto udalosti členené do tematických okruhov, ako sú samospráva, školstvo, kultúra, šport a ďalšie oblasti života v meste. Jej ambíciou je byť plnohodnotným, relevantným a dôveryhodným zdrojom informácií, a to nie len pre nás dnes, ale najmä pre budúce generácie Dubničanov, ktoré v nej budú hľadať odpovede o tom, ako naše mesto žilo a kam smerovalo. Kronika mesta Dubnica nad Váhom za rok 2024 má rozsah 102 strán. Ďakujem veľmi pekne. Zuzka, ďakujem. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do diskusie. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 140/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie návrh zápisu do kroniky mesta za rok 2024. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 7 je predložené programové a termínové zabezpečenie Mestského zastupiteľstva na rok 2026. Predkladateľom je pani prednostka Silvia Truchla. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže zákon o obecnom zriadení určuje, že Mestské zastupiteľstvo zasada podľa potreby, najmenej však raz za 3 mesiace. Zároveň je v zákonnej úprave zakotvená výlučná právomoc primátora zvolávať a viesť zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Podľa článku 6 odseku 4 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva Dubnici nad Váhom platí, že Mestské zastupiteľstvo zasada podľa potreby, najmenej však raz za 3 mesiace. Zasadnutie Mestského zastupiteľstva sa uskutočňujú spravidla v súlade s programovým a termínovým zabezpečením Mestského zastupiteľstva v Dubnici nad Váhom, ktoré schvaľuje Mestské zastupiteľstvo na rok vopred. Týmto nie je dotknuté právo primátora zvolať zasadnutie Mestského zastupiteľstva aj v iných termínoch a k ostatným záležitostiam mimo programového zabezpečenia. Vzhľadom na vyššie uvedené zvolá primátor mesta Mestské zastupiteľstvo Dubnic nad Váhom v roku 2026 v nasledovných termínoch: 18. februára, 29. apríla, 24. júna, 23. septembra a 16. decembra. Rokovací deň plánovaných mestských zastupiteľstiev sa stanovuje spravidla na stredu o 16. hodine. Diskusia sa bude konať v čase od 17. do 18. hodiny. Obsahové naplnenie rokovaní mestských zastupiteľstv bude operatívne doplňované o aktuálne úlohy vychádzajúce z uznesení Mestského zastupiteľstva, potrieb mesta a obyvateľov mesta. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem možnosť hlásiť sa do diskusie. Odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 141/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje programové a termínové zabezpečenie Mestského zastupiteľstva na rok 2026. Prezentujte sa a hlasujte.
Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 8 je predložený dodatok číslo 1 k zmluve o zriadení spoločného obecného úradu medzi mestom Dubnica nad Váhom a obcami Horná Poruba, Košecké Podhradie a pristupujúci účastník zmluvy obec Krivoklad. Predkladateľom je pani prednostka Mestského úradu Silvia Truchla. Nech sa páči, Silvia. Ďakujem. Mesto Dubnica nad Váhom uzatvorilo dňa 27. júna 2025 zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu, ktorá bola schválená Mestským zastupiteľstvom Dubnice nad Váhom uznesením číslo 74/2025 a rovnako aj obecným zastupiteľstvom v Košeckom Podhradí a Hornej Porube. Mesto Dubnica nad Váhom bolo oslovené obcov Krivoklad so žiadosťou o pristúpenie k tejto zmluve a tým pádom k existujúcemu spoločnému obecnému úradu, predmetom činnosti ktorého je najmä výkon činnosti v zmysle stavebného zákona. Mesto sa spolu s ostatnými účastníkmi zmluvy rozhodlo vyhovieť žiadosti obce Krivoklad a pripravilo na schválenie Mestskému zastupiteľstvu tento dodatok číslo 1 k zmluve o zriadení spoločného obecného úradu, ktorý ešte pred podpisom príslušnými štatutármi je potrebné schváliť Mestským zastupiteľstvom. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, dozdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ešte informujem, že k uvedenému rokovala aj komisia výstavby územného plánovania a dopravy, ktorá odporúča tento návrh schváliť. Uznesenie číslo 142/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje dodatok k číslo 1 k zmluve o zriadení spoločného obecného úradu medzi mestom Dubnica nad Váhom a obcami Horná Poruba a Košecké Podhradie, na základe ktorého k tejto zmluve pristupuje nový účastník zmluvy obec Krivoklad. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 9 je predložené vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra mesta Dubnica nad Váhom. Predkladateľom je pani prednostka Silvia Truchla, nech sa páči. Dňa 28. februára 2026 uplynie funkčné obdobie súčasnej hlavnej kontrolórky mesta. V zmysle zákona o obecnom zriadení obecnému zastupiteľstvu je okrem iného vyhradené voliť a odvolávať hlavného kontrolóra obce a určiť rozsah výkonu funkcie hlavného kontrolóra. Deň konania voľby hlavného kontrolóra vyhlási obecné zastupiteľstvo na úradnej tabuli a spôsobom v mieste obvyklým najmenej 40 dní pred dňom konania voľby tak, aby sa voľba konala počas posledných 60 dní funkčného obdobia doterajšieho hlavného kontrolóra. Kandidát na funkciu hlavného kontrolóra musí odozdať svoju písomnú prihlášku najneskôr 14 dní pred dňom konania voľby na obecnom úrade. Na zvolenie hlavného kontrolóra je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov. Ďalšie podrobnosti o spôsobe a vykonaní voľby hlavného kontrolóra a náležitosti prihlášky ustanoví obec uznesením. Hlavného kontrolóra volí obecné zastupiteľstvo na 6 rokov a jeho funkčné obdobie sa začína dňom, kedy je určený ako deň nástupu do práce. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Uznesenie číslo 143/2025 Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom za A vyhlasuje v zmysle paragrafu 18a odstavec 2 zákona 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov deň 18. februára 2026 za deň konania voľby hlavného kontrolóra mesta. Za B ustanovuje v zmysle paragrafu 18a odstavec 3 zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov podrobnosti o spôsobe a vykonaní voľby hlavného kontrolóra mesta a náležitosti prihlášky. Za C určuje v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmeno je zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov rozsah výkonu funkcie hlavného kontrolóra na celé funkčné obdobie 2026 až 2031 na plný pracovný úväzok. Za D určuje za A členov komisie na posúdenie splnenia podmienok na výber kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra mesta v zložení inžinierka Silvia Truchla, magisterka Michala Masrnová,
magisterka Andrea Blacková a Veronika Ševčíková. Za B členov volebnej komisie pre voľbu hlavného kontrolóra mesta na zasadnutí 18. februára 2026 v zložení: magisterka Andrea Blacková, predseda, člen inžinier Emil Suchánok, člen, Ivan Baláš, člen a doktor Juraj Džima, zapisovateľ. Za E schvaľuje v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmeno J zákona 369 roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov volebný poriadok Mestského zastupiteľstva Dubnice nad Váhom pre voľbu hlavného kontrolóra mesta a metodický pokyn k voľbe hlavného kontrolóra mesta tajným hlasovaním s platnosťou dňom schválenia 16.12.2025. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9. Návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 10 je predložená úprava odmien členov Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Dubnici nad Váhom. Predkladateľom je pani zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem. Zbor pre občianske záležitosti zabezpečuje pre občanov mesta slávnostné a spoločensky významné podujatia, ako sú jubilea občanov, civilné sobáše či iné verejné podujatia. Členovia zboru pre občianske záležitosti dlhodobo vykonávajú svoju činnosť s vysokou mierou profesionality, časovej flexibility a osobného nasadenia. Členovia zboru pre občianske záležitosti vystupujú v mene mesta a prispievajú k tvorbe jeho pozitívneho obrazu. Kvalitné a dôstojné zabezpečenie obradov vyžaduje prípravu, komunikáciu s občanmi a kultivovaný prejav. Výška odmien členov Zboru pre občianske záležitosti bola naposledy upravená v roku 2016 a odtedy nezohľadňuje rastúce nároky, infláciu ani rozširovanie agendy. Preto navrhujeme odmeny členov Zboru pre občianske záležitosti navýšiť od 1.1.2026 za účinkovanie pri obrade na 30 eur. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Uznesenie číslo 144/2025 Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom za A ruší uznesenie číslo 169/2016 zo dňa 14.11.2016 o poplatku za svadobné obrady a odmeňovaní členov Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Dubnici nad Váhom a uznesenie číslo 146/2021 zo dňa 15.12.2021, ktorým bolo pôvodné uznesenie čiastočne upravené. Za B schvaľuje odmeny členov Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Dubnici nad Váhom od 1.1.2026 nasledovne. Za A za účinkovanie pri obrade Zboru pre občianske záležitosti vo výške 30 eur, hudobný doprovod vo výške 15 eur za obrad, vyplácané jedenkrát mesačne. Za B za prípravu jedného prejavu vo výške 10 eur, okrem už vytvorených sobášnych prejavov. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 11 je predložený návrh na personálne obsadenie prísediacich pri okresnom súde Trenčín na volebné obdobie 2026 až 2029. Predkladateľom je právny zástupca mesta Juraj Džima. Juraj, nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, pred nami je materiál, opätovne teda materiál s názvom Voľba prísediacich. Obdobný materiál sme tu mali už v mesiaci september, kedy ste zvolili 4 prísediacich, avšak následne na to okresný súd Trenčín opätovne požiadal mesto o dovolenie ďalších prísediacich vzhľadom k tomu, že tento počet bol nízky. A preto vám predkladáme opäť 4 kandidátov, ktorí už boli aj odobrení predsedničkou okresného súdu Trenčín, čiže spĺňajú všetky podmienky stanovené zákonom.
všetko z mojej strany. Ďakujem. Juraj, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Nech sa páči, Libor. Dobre, ďakujem. Uznesenie číslo 145/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom Volí v súlade s paragrafom 140 odstavec 1 zákona 385/2000 zbierky zákonov o sudcoch a prisediacich a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov prisediacich pri okresnom súde Trenčín na volebné obdobie 2026 až 2029 za mesto Dubnica nad Váhom. Tatiana Angelová, Tomáš Blaženiak, inžinier Robert Meluš a Jana Šmatláková. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 12 je predložená kontrola plnenia uznesení od posledného plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Predkladateľom je pani hlavná kontrolórka mesta Vladimíra Knažníková. Nech sa páči, Vladi. Ďakujem pekne za slovo. Predkladaná správa o kontrole plnenia uznesení Mestského zastupiteľstva zahŕňa kontrolu plnenia uznesení z 20. plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 24. septembra 2025 a z 21. neplánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva zo dňa 20. novembra 2025. Zo správy vyplýva, že na 20. plánovanom zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 24.9.2025 bolo prijatých celkom 31 uznesení, pričom z tohto počtu uznesení zostávajú 4 uznesenia v stave rozpracované ku dňu vypracovania tejto správy. Na 21. neplánovanom zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 20. novembra 2025 bolo prijatých celkom 10 uznesení, z ktorého z tohto počtu 5 uznesení zostáva v stave rozpracované ku dňu vypracovania tejto správy. Podrobnejšie informácie o plnení jednotlivých uznesení sú uvedené priamo v tejto správe. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Uznesenie číslo 146/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie správu o kontrole plnenia uznesení od posledného plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva dňa 24.9.2025. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 13 je predložená správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Dubnica nad Váhom od posledného plánovaného mestského zasadnutia. Nech sa páči. Ďakujem. Správa obsahuje informácie o výsledkoch kontroly a kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta za obdobie od posledného plánovaného zasadnutia z dňa 24.9.2025. Procesne boli ukončené 2 kontroly, ktoré boli vykonané v súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok roku 2025. Výsledky z oboch kontrol sú podrobnejšie uvedené v priloženom materiáli. V procese výkonu kontroly sa nachádzali ku dňu vypracovania tejto správy 2 kontroly, a to v kontrolovaných subjektoch Základná škola s materskou školou Centrum 132 a Základná umelecká škola Dubnica nad Váhom. Obe tieto kontroly sú už k dnešnému dňu procesne ukončené, výsledky však z týchto kontrol budú predmetom ďalšej správy z kontrolnej činnosti. Hlavný kontrolór vypracoval odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta k návrhu rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom za roky 2026 až 2028 a vypracovala a predkladá na schválenie návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok roku 2026. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie.
Ďakujem. Uznesenie číslo 147/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra od posledného plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem, konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 14 je predložený návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Dubnica nad Váhom na prvý polrok 2026. Predkladateľom je pani hlavná kontrolórka mesta Vladimíra Kňažeková. Nech sa páči, Vladi. Ďakujem pekne. V súlade s ustanovením zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór predkladá Mestskému zastupiteľstvu jedenkrát za 6 mesiacov návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Predložený plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra zahŕňa základné úlohy hlavného kontrolóra a konkrétne kontrolné akcie, ktoré hlavný kontrolór plánuje vykonať okrem základných a ostatných úloh. Hlavný kontrolór plánuje vykonať v prvom polroku roku 2026 5 kontrolných akcií v 3 rôznych kontrolovaných subjektoch. Podrobnejšie informácie o jednotlivých plánovaných kontrolných akciách, o kontrolovaných subjektoch a o predmete týchto kontrolných akcií sú uvedené v priloženom materiáli. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2026 bol zverejnený na elektronickej úradnej tabuli v Bolom sídle mesta a centrálnej úradnej elektronickej tabuli dňa 28.11.2025. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Ak sa nikto nehlási, ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Ďakujem. Uznesenie číslo 148/2025 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Dubnica nad Váhom na prvý polrok 2026 po jeho prerokovaní. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Konštatujem, že z 9 prítomných poslancov za hlasovalo 9, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 15 je predložená interpelácia poslancov. Je to posledný bod, nech sa páči, týmto ho otváram, ak má niekto z poslanky, z poslancov niečo. Ak nie, tak ďakujem veľmi pekne. A pán poslanec Poruban, Libor, prepáč, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som chcel ešte, toto síce by sa hodilo tieto informácie do programového a termínového zabezpečenia Mestského zastupiteľstva na rok 2026, ale to som chcel trošku predniesť aj na tom poslaneckom klube, ale nemal som to až také pripravené. Možno by bolo dobre, keby sme do budúcna aj doplnili, aby aj občania vedeli, aj poslanci, také dva tie materiály. Prvý materiál by bol o parkovacej politike a druhý materiál by bol o CO krytoch. Ja som si pripravil v krátkosti, čo by tam malo byť, alebo čo by bolo dobré, lebo sa ma na to občania pýtajú a im nedokážem niektoré veci povedať. Takže bola by to informatívna správa o aktuálnom stave regulácie parkovania v meste. Bolo by tam priebežné vyhodnotenie roka za rok 2025, ekonomické a predmetné vyhodnotenie parkovacích kariet a parkovacích lístkov, počet vydaných parkovacích lístkov a následne tržby podľa mesiacov, počet vydaných parkovacích kariet a následne tržby za parkovacie karty, štruktúra parkovacích kariet podľa mesiacov, rezidentské, abonentské či návštevnícke parkovacie karty a následne celkové tržby za reguláciu parkovania za sledované obdobie, štruktúra fóriem úhrady za parkovacie lístky, parkovacie karty a posúdenie súčasného stavu parkovacej politiky v meste, počet nových parkovacích miest či analýza riešenia z pohľadu navýšenia parkovacej kapacity. A ten druhý bod, to sme hovorili o tých CO krytoch. Možno by bolo dobré v krátkosti, možno do budúcna alebo v roku 2026,
V akom stave máme kryty civilnej ochrany v zmysle zákona číslo 42 z roku 1994 zbierky zákonov o civilnej ochrane, koľko máme krytov, ako často sa kontrolujú, aká je funkčnosť ventilácie, vstupných dverí, technického vybavenia, ako často sa kontroluje a vykonáva sledovanie a preverovanie funkčnosti filtrov, ventilačných zariadení a iných technických požiadaviek na ukrytinu. Toto som si tak vlastne vyťahol. Viem samozrejme, že rešpektujem to, že je to veľmi veľké, ale je to na posúdenie. Ja nebudem tlačiť nejako, že musíte to spraviť, len to som chcel informovať, že toto sa mňa ľudia pýtajú a nedokáže mi niektoré veci odpovedať. Ja samozrejme, čo sa týka tých krytov, som pravidelne navštevoval, lebo môj otec tí kryty robil aj v ZTS-ke, aj v meste niekoľko rokov, tak viem, v akom stave sú, alebo ako sa to robilo. No a tú parkovaciu politiku, to v prvom rade to neviem podať tieto informácie, tak som sa obratil na mestské zastupiteľstvo. Ďakujem. Čo sa týka, Libor, regulácie statickej dopravy v našom meste, tak určite ti veľmi radi poskytneme tie informácie, ale naozaj, ako si sám skonštatoval, ten rozsah je taký, že ti v tejto chvíli na to odpovedať nevieme aj nedokážeme, čiže ťa poprosím, potom asi to máš aj písomne pripravené, tak poskytnúť tú tvoju interpeláciu a budeme ti odpovedať písomne aj čo sa týka tých ceokrytov. Samozrejme, že tie informácie predpokladám, že budeme mať k dispozícii v nejakom dohľadnom čase a že ti ich poskytneme, aby si ich teda mohol následne ty ďalej zodpovedať na tie otázky, na ktoré sa ťa pýtajú občania, alebo ak ich to zaujíma, tak určite im treba zodpovedať. Dobre? Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ak nie je žiadna ďalšia interpelácia, tak po prerokovaní všetkých bodov dnešného zastupiteľstva. Ešte ja sa pozerám teraz na hodinky 16:55. O 17:00 máme diskusiu s obyvateľmi, máme toto riadne a plánované zasadnutie mestského zastupiteľstva. Aby sme niekomu neubrali túto možnosť alebo jeho práva, tak neviem, asi vyhlásim 5-minútovú prestávku a nech sa páči, môžete sa občerstviť alebo ju nejakým spôsobom využiť, ale prosím, počkajme ešte, ak by niekto prišiel predsa len na tú 17., tak aby sme tu boli k dispozícii a odpovedali obyvateľom našeho mesta alebo niekomu, kto bude mať nejaké otázky smerom či už k poslaneckému aparátu alebo k vedeniu mesta, tak aby sme im vedeli odpovedať. Dobre, takže 5-minútovú prestávku vyhlasujem do 17:00 a 17:00, ak tu nikto nebude, tak ukončíme mestské zastupiteľstvo. Ďakujem veľmi pekne.
Dobre, milé vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvateľe, dámy a páni, vzhľadom k tomu, že sme dali ešte trošku dlhší časový priestor, keby náhodou niekto meškal a chcel sa dostaviť na dnešné zastupiteľstvo, nikto neprišiel, nikto v podstate nevystúpil s nejakým ako diskusným, tak aj prípadne podnetným príspevkom, takže po prerokovaní schváleného programu sme dospeli k záveru dnešného zasadnutia. Ďakujem vám za účasť a 22. plánované zasadnutie mestského zastupiteľstva týmto vyhlasujem za ukončené. Zároveň si vás dovolujem všetkých prítomných pozvať na malé posedenie, ktoré sa uskutoční po skončení mestského zastupiteľstva vzhľadom k tomu, že sa nám blížia naozaj tie najkrajšie sviatky v roku a ten rok, ktorý máme za sebou, bol aj v našom meste síce dynamický, turbulentný, ale dovolím si povedať, že aj investične veľmi bohatý, tak ja by som sa vám chcel všetkým za to veľmi pekne poďakovať a zaželať vám samozrejme príjemné sviatky v kruhu vašej rodiny, vašich blízkych, známych a určite aj prežitie príjemné celého adventu a aj potom nového roku. Takže vás pozývame, ak máte aspoň chvíľu časový priestor, tak prosím vedľa, aby sme sa stretli a takto si spoločne ešte zaželali k tým najkrajším sviatkom v roku. Ďakujem.